Trezor TV Show. Sme tu opäť, ako ste mohli vidieť, comeback videjko, ktoré bude zverejnené a je link. Máme tu dneska nových hostí, ktorí sú z reprezentácií futbalu Slovenska. Nech sa páči, chlapci. Čau, Cezar, Čau. Díky, čau. Čau. No, predstavte sa do kamery. Volám sa Matúš Vojtko, mám 16 rokov, hrám za Michalovce a chodím na GPAčko na školu. Ďalej. Volám sa Peter Vojtovič, mám 17 rokov, chodím na gymnázium Pavla Horova, hrám futbal za Michalovce. Dobre, ideme ďalej. Od koľkých chodíte na futbal a čo vás k tomu dokopol? No, futbal hrám už 9 rokov a priviedol ma k tomu oco. Ty Peťo? Futbal hrám už 10 rokov a priviedla ma k tomu mama. Mama, hej? Áno. Že rodičia. Áno. Dobre, aký je váš cieľ vo futbale? Chcete sa niekam vyššie posunúť, ako ste teraz? No, zahraničí. Neznáš, že sú sa zahraničí. Ty? Takisto. Takisto. Vaše obľúbené týmy? Kluby? Bayern, Real. Chelsea. Dobre, ideme ďalej. Niečo z ankety. Aký máte vzťah k dievčatám a aké sa vám páčia? Ty Peťo? Takže čo tam mám? Dobrý. Páčia sa mi štíhle. Veľké. Ne, tak ne. Ne. Štíhle. Pekné oči, pekný úsmev. Také, normy. Tak, normálne. Ty Matúš? Tiež, hlavne, že boli úprimné. Úprimne. Máte frajerky? Ty máš. Povedz nám niečo o nej. Tá volá sa Martina Bongová. Tiež chodím na GPAčko. Všetko, hej? Dobre. Ideme ďalej. Matúš. Vlastne Peťo, čo tie kučierky na hlave? Používaš na tačky? Nepoužívam. Nepoužívaš. S akou hazanárkou sa stretávaš, keď máš frajerku? Matúš. Žiadne. Žiadno? Nie. To ako do ankety nám písali ľudia. Nie. Je pravda, že ti tá osoba posiela obnažené fotky? Nie, aj to som. Nie. Dobre. Peťo, veľa dievčat nám písali, že si im zlomil srdce a že za nimi. Že sa s nimi zahrávaš a vypisuješ každej druhej. Ako to robíš, že každú jednu balíš? Neviem. Vlastne neviem. Proste, neviem, páčim sa dievčatám asi a to je všetko. Že myslíš si to, že sa páči dievčatom? No asi ne? Hej? Tak. Ale vypisuješ každej druhej? Každý druhý ne. Každej tretej. Tak. Dobre. Ideme ďalej. Je tvoja láska od detstva Martina pustá? Peťo. Od detstva ne. No. Od koľky? Koľký? 12. 12. Ale už nie. Už nie. Už nie. Ďalej, Peťo. Čo si myslíš o trénerovi Milanovi Olejovi? To je, podľa mňa je to... No? Veľmi dobrý tréner, podľa mňa. Dobre. Ideme ďalej. Ďalšia otázočka pre Peťa. Prebral ti tvoj spoluhráč z týmu dievča, ktoré ľúbiš? Ako to celé bolo? Bolo to tak, že s tým dievčatom som už dlhšiu dobu nebol, Áno. takže neprebral mi ju a neľúbil som ju. Ľúbci neľúbil. Nie. Ale prebral. Neprebral. Neprebral. Dobre. Mal si niečo s Katkou Špakovou, keď ste spolu spravili noc na chate? Nespravil som s Katkou Špakovou noc na chate, myslím som nemal. No, Nie. ale poznám. Poznám. Dobre, to si potvrdil. Matúš, ako vnímaš pôsobenie trénera Adriana Devečku v tíme? No, niektorí chlapci ho veľmi nemusia v našom mústve, ale je to dobrý tréner, akože rozumie sa do futbalu, lebo trénoval, že Ačko trénoval. Si z ním potajný? Niekedy aj. Niekedy. Áno. Dobre. Je pravda, že tvoja sestra Tatiana nemá rada tvoju priateľku? No, Má? dobré kamarátky poviem. Dobre kamarátky, hej. Dobre. Chcel by si, aby sa tvoja sestra vrátila späť k Peťovi Kolesárovi?
To už je na nich, ja neviem. Alebo by som mal chcel ako škoda. To je dobrý kamarát. Áno. Dobre. Peťo, spávať s dievčatami z umeného? To čo Nie. bolo? To? Nie? Nie, spávam. No ale ty sa len, že si spával. Alebo spával. Nie, sám. Sám som. Áno. Čo si stváral na halloweenskej party v aréne s Dominom Saxom a Struňakom? Hm. Nič, ale bol si tam. Nebol. Nebol si tam. Nie. Sú aj fotky. Nie. Sú. Nemôže byť, nebol. Nebol si tam. Nie. Dobre. Takže asi všetko. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Uvidíme sa možno na budúce. Čaute.